Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z Minecraftu. Dneska to nebude taký bežný Minecraft, pretože to bude Minecraft Hardcore, kde keď zomriem, tak sa mi vymaže celý svet. Dokážem vyhrať Minecraft. To uvidíte v tomto videu. Podľa mňa mám celkom dobrý spawn, pretože hneď tu mám stromy, tam mám dedinu. Ja sa naťažím drevo. Dobre, toto by mohlo stačiť. Urobím si nejaké drevené veci. Dobre, a teraz sa pojem pozrieť do tej dediny, ktorá tam bola. Dúfam, že tam nájdem nejaké jedlo. Aha, dobre, tak myslím, že by mohlo stačiť. Chlieb, jablko, zemiaky. Tu si môžem naťažiť aj nejaké drevo. Nejaký kameň na kamenné veci. Môj cieľ je v tomto videu si spraviť železné veci, celý armor a nástroje. Naťažím si asi stack dreva. Dobre, tu je mapa. Dobre, dúfam, že tu niečo bude. Dobre, iba chlieb a mapy, to nepotrebujem. Čo ponúkaš? Aha, dobre. Nejaké veci z tej dediny už mám. Pôjdem teraz tam na železo, alebo možno sem do kejvky. To by podľa mňa mohlo byť nejaké to železo. Tam je niečo. Teraz využijem to drevo. Aha, dobre, nespadlo mi to. A tam je ďalšie železo. Tu je. Ale už sa trošku stmieva, takže ja dúfam, že som si zobral tú posteľ. Dobre, mám ju. Tak ja sa rýchlo vyspím. Aha, tak tam musím ísť. Ale ešte predtým sa naťažím nejaké uhlie na torčky. A potom, keď si budem vypiekať to železo, tak to uhlie budem potrebovať. To určite zvládnem. Ja, dobre. Keby som spadol, tak to by bol celkom rýchly koniec. Aha, tu je hneď uhlie. To sa mi ešte nestalo. Nie. Dobre, tak tam nepôjdem. Chudák železo, napíšte F do komentárov pre železo. Aha, to je ďalšie. Dobre, tak tu už asi nič nebude dole. Aha, to je ešte ďalšie železo. Dobre, myslím si, že už mám dosť železa. 30 je dosť, ale tu mám ešte ďalšie. Mohol by som to takto skočiť. Tak. Ďalšie železo, tak tam tiež musím ísť po ňoho. Dobre, 43 železo by mohlo stačiť. Nebudem nič ďalej ťažiť, ale sem sa ešte pozriem. Ale myslím si, že zomriem. Ja som sa zľakol. Aha, to je spawner. Ja už vidím, jak na mňa niečo vybehne. Bude ďalší. Dobre, tak ja radšej odídem preč už. Tak to som tak trošku odbehol, ale nevadí. Ja si pojem dať to železo vypiecť a potom si idem spraviť ten armor. Mám pec, sem si dám to železo a ja si vykraftím druhú. Tak som si spravil aj tretiu. Tak ja sa idem rýchlo vyspať, lebo už sa spíma. Mám 18 železa, tak ja si spravím krompač, ale nemám styky. Aha. Tak ja som sa omylom 1,5 staku stykov vykraftil, ale nevadí. To sa určite využije. Spravím si chestplate a ešte helmu. Tak si spravím ešte topánky, nohavice. Ešte mi zostalo 14 železa. No tak aby som to dokončil, tak si spravím ešte železnú lopatu a železnú sekeru. A myslím si, že mám všetko, čo som dneska chcel. Tak ja si myslím, že už mám všetko, čo som dneska chcel. Mám železné nástroje a armor. V ďalšom videu si budeme robiť dom a pôjdem aj na diamanty. Možno pôjdem aj do nedru. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a odber. Môžete mi napísať aj nejaký komentár, keďže toto je moje prvé video, čo by som mal zlepšiť. A čau.